Ročná odmlka futsalistov FSC Prievidza skončila. V piatok 4. novembra nastúpia prievidzkí futsalisti na prvý zápas Open ligy. Ich súperom bude futsal klub Lučenec. Za ten rok sme sa sústredili na to, aby sme dokázali vytvoriť podmienky a hlavne dotiahli hráčov, ktorí sa chcú venovať plne futsalu. A to sa nám podarilo a ideme do toho ďalej. V spoločnej skupine Stred plus Západ, v ktorej hrá FSC, je 6 tímov. Tie dvojkolovo odohrajú prvú časť. Do ďalších bojov postúpi zo skupiny najlepší zo stredu a najlepší zo západu. S víťazmi bratislavskej a tiež východnej skupiny zohrajú s vypadávajúcimi z vyššej súťaže ďalšiu časť o postup. Aj keď sa rok nehralo, futsalisti neoddychovali. Čo sa týka výkonného výboru a ľudí okolo futsalu, my sme stále niečo robili. Snažili sme sa, ako som už povedal, urobiť podmienky na to, aby ten futsal nebol tu len na jednu sezónu, ale stabilnejšie. Problém je stále to, čo zostáva aj do budúcna, ako aj pre ostatné športy, palubovka. Športová hala je tu len jedna, takže to je asi najväčší problém, takže je tu tlačenica. Ešte jeden problém bol, pokiaľ si zase pamätám, že nie všetci tréneri uvoľňovali hráčov z veľkého fotbalu na futsal. Áno, toto bol veľký problém. Teraz sme našli nejakú dohodu s niektorými trénermi a hlavne sme dotiahli po väčšinu časti mužstva tvoria hráči, ktorí už nehrávajú veľký fotbal a chcú sa venovať vyslovene futsalu. V nedávnej minulosti sa dostali hráči FSC aj do reprezentačných výberov a rovnakú šancu budú mať aj teraz. Hráči, ktorí hrajú futbal a futsal, tak tí futsalisti majú oveľa väčšiu šancu dostať sa do reprezentácie. Z viacerých dôvodov, jedným z hlavných dôvodov je, že práve pán Franko je asistentom 21. A tým pádom má väčšiu možnosť tých hráčov tam posunúť. A zvlášť z Open ligy. Nie veľa hráčov sa dostáva z Open ligy do reprezentácie. Nie preto, že by nemali tú kvalitu, ale práve preto, že ich nemá kto posunúť ďalej. Takže my ich máme stále na očiach tým, že si zápasy nahrávame. Plus tým, že ja takisto pôsobím pri reprezentácii a máme veľmi dobré vzťahy so všetkými trénermi, či už s 19, či s 21, prípadne aj s Ačkom. Je to velikánske lákadlo a dosť chalanov sem prišlo aj na základe toho. Dokonca aj starších chalaní. Futsal patrí medzi nové športové hry a zažíva v súčasnosti veľký rozvoj. Ten šport rastie na všetkých kontinentoch, je čím ďalej tým viac tímov. A ešte raz by som to chcel zdôrazniť pre chalanov, ktorí majú radi futbal a nechcú sa už motať po 5. ligách a dedinských ligách a podhorských ligách. Nech prídu sem, nech ukážu, akí sú dobrí a majú šancu sa niekde dostať. Na záver zostáva už len pozvať fanúšikov. Veľmi rád by som vás pozval na prvé kolo Open ligy, ktoré sa vlastne uskutoční 4. novembra, to je piatok vlastne, večer o 8. a srdečne ste všetci pozvaní.